za Edmonton, Samuel Girard za Colorado, Ryan O'Reilly, St. Louis, kartička pre mňa, pre deti, Frederik Andersen, brankár za Toronto, Maroš nemyslíš vážne? Ježiši Kriste, nemyslíš vážne? 16, to je Toronto, Mitch Marner. No poďme na to. A to je Colorado, Nikolaj Kovalenko, bol Horvát, Nick Suzuki, Jason Robertson. A toto je čo? Ale to nebude náhodou limitovaná. Z-Force. Pozri Tomáš, v limite 399. Z-Force. Sid the Kid. Jake Neighbors. Matt Zuccarello. A na nejaké bombe, ktorá mi teraz, neviem čo to bude, na metal. Lucas Raymond. Jak je hodnotený? Power Grid. Krásny inzertík. Ak by to bola, tak je to o limite 100. No poďme na to, dáme to hneď teraz. Ježiš, ja tam vidím zelenú prilbu. Shakir! Radovan, ty máš snad v kose. Je mi nejaký keby... A zadu len Hudson, nemyslíš vážne? Kamaráde, máme limit 67/100. Keby toto bol Celebrini... Niekto. Uvidíme. Tristan Jerry, Pittsburgh, Evan Bouchard, pekne si to nechali, alebo som to prelosoval. Top hit bude na záver. Holtz, Fox. Joj! Už vidím. Ja, to je tá lentikulár, čo sa taká mení, 3D karta. Tu mám doma vlastne, ale je z Newhook, Montreal. No a poďme na case hit, pravdepodobne. Ja si zapnem checklist. To je pekná karta, mal som raz Panarina, toho som strelil. A teraz mám zase som mal Panarina. A tentokrát je tu Panarin. To iba jeho dávajú. Mirko, nevadí, namotal som ťa, ale aj tak je pekne, lebo to je úplne biznis. Pozrite na tú pecku, ja som vyťahol dve takéto karty vlastne. A dvakrát som vyťahol Artemiho Panarina. Noah Hanifin, Matt Coronato, no poďme nejakú raketku, takže Bejska, Mark Scheifele, a tam Judy Portrait, to je jaká červená moda. Kale Makar, limit 199. Teraz sa nám tam schováva Black a na nej Kevin Korčinský. A teraz budeme mať Color Flow. Jason Robertson na Red Orange. Pravdepodobne. Tak nie som farbu slepý. A vzadu. Ježiškovi voči, hneď podpis. A nováčik, Noah Ostlund. Krajšie jak tá Hughes Next, podľa mňa. Pekné sú tieto flashy forwards. A vzadu nejaká raketka. Igor Šesterkin, limite 9-9. Green Quartz. René. Ty, tak to je krásna karta. Na Daygroves. Hitting Daygrove. Opäť Ivan Demidov. Pekne. Už tretia karta Ivana. No ale vzadu je limit 10. Pravdepodobne. Chcem vás akože namotať. Ale uvidíme. No. Biela prilba. Hovorí vám to niečo? No poďme nejakú raketu. Biela prilba. Teraz číslo tam dobre nevidím. Toronto, Morgan Riley. V limite 5/10. Toronto zobrali na poslednú chvíľu a papa tento break.
Teraz ideme na Black. Leo Carlson pre Anaheim. Na Red Orange sa schováva Nathan McKinnon. No a na Red podpise musí byť podpis pre Nashville Ozzy Wiesblatt. A opäť je to rookie podpis, takže bomba. Pozme vzácne. Na Green, Blue, Owen Power pre Buffalo. A máme podpis Lukas Reichel za Chicago. A Chicago mám asi ja. No, Chicago padlo mne. Matt Boldy na Black. No, tu nás čaká nejaká bomba. Color Futures, Rasmus Dahlin na Orange, na Colorful a vzadu druhý podpis na ruky Zachary Boldak. Diesel. Suzuki a tá bude tiež bejská. Za ňou sa nám schováva, to bude limit. Ten zelený bol veľmi krásny. Minule sme vyťahli šestierkina, to je limit 9.9 sa mi zdá. Minule padol Rangers. Krajšia jak fialová. Aj keď fialová bol limit 10. A to je rookie Rory Kerins. Ty vole, 5 zápasov pred rokom, 4 body, nie je vôbec zlé. V limite 9.9. Držím vám všetkým palce, kamoši. Na Red Orange Jack Hughes pre New Jersey. Na Black je Kirill Marchenko, Columbus Blue Jackets, to sme vymenili, takže Jiří, zase má žitík. No a záver tohto breaku. Vidíte všetko. Jak to vyzerá tá karta? Dole bude meno, čiže Alurka, Dablond. Som vedel, že jeden z troch boxíkov bude bomba. Biela príľuba. A Dylan Gunter za Utah. Jaká je krásna, len keby tam bol Demidov. Ale aj tak bomba. Ešte máme Sebastian Aho. Za Minnesota na retro Jonas Brodin. A na druhej premiér rookie Michael Misa. Wow, tak to je hit. Michael Timar San Jose nie. Máš rookie Michaela Misa. Nathan McKinnon na Formation. Retro Peske. A na tretej premiérke Jimmy Snuggerud. Wow, super. A fandím mu chlapcovi. Však ho máš na retro, marky ruky, to bude z neho bomba. A na limite 100, opäť retro variation. Osmička Kelmakar Colorado. V limite 30/100. Preditke, čak nechápem, že sa ten dvorský stále schováva. Na Four Nation máme Nathan McKinnon. V limite 100. Ty vole, Braňo. Tebe jaký boxík ide? Makara McKinnon. Dobrá kartička. Na retro Jusse Saros a limit 49. No daj tam marky ruky. Je tam. Takže nováčik v limite 4.9. Poputuje. Číslo 79. Opäť Filka. Purple 2/49. Eričku. Na Formation Brady Tkečak. Na retro Adam Pelech, Islanders. No a teraz nejaká raketka, dúfam. No poďme bomby, ak Maroš píše. No nie, čo to je? Počkej, takto. Frozen. Ty vole, Frozen Digits. Connor McDavid. Wow. Tak to je šupa.
máme konečne aj marky ruky na retro a pre Ditro Dominic Shine. Takže aspoň jedna. Otočená doľahla. OPG Premier, to je nejaká raketa. Ježiškovi oči limit 7.5. Braňo, ty si samej kačerov. Ruky, Beckett Seneki. Chalan hraje ako pán. Ken Johnson. Na Rainbow. A na Fox. A na poslednom 5. limite. Kvacina, ale červená. Pre Calgary. Blake Coleman. Limit 9.9. Arctic Freeze. Limit už pekný. A mohla byť nejaká väčšia raketa, ale Miro Kožuškaniš, to je tvoje. Filip chytil. Darren Larkin. Matvej Mičkov. V limite, ako je to taký limit, že ich je 1000 population count. Eričku, myslím si, že si zobral svoju filku a dúfam, že to nemáš. Sidney Crosby, Brad Marchand, Ješkovi oči, Buffalo, Casey Mittelstadt, pecka, limite 2.99. Gratulujem Buffalo, Boris, prvý break u nás. Nathan McKinnon, Colorado, Collaboration, Calgary, Blake Coleman a Nathan Kadri. Fúha. Čo nás tu čaká? Ty vole, to je nejaká holofoil niečo. No, červená. Nick Suzuki na redke. A teraz nás tu čaká nejaká raketka, dúfam. Dúfam, že nejaká raketka nás tu čaká. Číslo 43. Holofoil Luke Hughes. No, tak jeho sme dneska nemali. New Jersey opäť pre Janiho. Takže mali sme dvoch bratov a teraz máme do tretice Hughesa na holofoil. Pekná. Som zvedavý, že Warren Fegeli, Dmitri Voronkov za Columbus. Ideme na hitíky, máme prvú outbruskú, prvú aj poslednú v tomto boxíku, keďže jedna na boxík. Dúfam, že to bude Young Guns. A je to za Nashville Young Guns, Ryan Ufko. Wow, bomba. A Marco Kasper, Detroit Red Wings. Gratulujem do Detroitu a už sa nám objavila veľmi kvalitná Young Guns kartička pre super, pre dobrého hráča Danila Jurov a Scott Mayfield, Brandon Montour. Máme Pink Dazzlerku, tak tá nie je garantovaná ani náhodou. Raz sme ju už trafili, si dobre pamätám. Pink Dazzler. 1 na 144 hobby balíčkov. Takže 1 na 12 boxov. Máme tu case hit, kamaráti. Poďme nejakého ruky chalana. Karta 1 na 12 boxov. Buffalo Sabres, Owen Power, no pecka. Verím tomu, že Petra potešíme. Sign of the Times, prvý podpis. Vzadu Pageantry, Carter Hart, prefilku opäť. Sign of the Times, tie sú nelimitované, ak sa neviem, tieto ročníky, neviem ako to bolo v Slavkovom ročníku. Sa dozvieme spolu teraz. Čiže Sign of the Times. Tu by bolo viacej. Na čiernej tu bude nejaká limitka pekná. Ty vole! Carter Hart opäť, ale aký podpis! Tie zlaté podpisy na čiernych Sign of the Times. Na Freshman Focus Zach Benson. Neviem, či vy ste videli, kto mi vypadol, ja som nevidel. Kto bol na prvom podpise.
Sign of the Times, opäť. A tentokrát base nelimitovaná pravdepodobne. Číslo 12 za New Jersey, Tyce Thompson. Dám byť nejaký Nemec. Cole Caulfield. Ty vole, to čo je? Čo to je za inzertík takýto? Jožkovi oči, retro. Takúto podobnú máme retro, Future Watchku podpísanú. Kňažka. Zajtra budeme losovať. Je to Vegas pre Maroša. Jonathan Marchessault. Nie je to Future Watchka, takže to nie je one of one. Namotal som vás. Ale limited auto je čierna s zlatým podpisom, ale možno ešte bude nejaká bomba, neboj sa, ešte čakajú nás 2 podpisy. Tu nás čaká čo? Maximum Performance alebo podpísaná Future Watchka nejaká 599 sa mi zdá, že je takto. Číslo 52 St. Louis Zach Dean, 599 vyhrať. Držím vám palce, aj keď ja nemám ten tým, ale držím vám top 3 hrať. Nie. Ja už som tam niečo videl asi. Zelená príľuba. San Jose. Ale číslo to není bohužiaľ 71, Renčo. Ale pre San Jose limite 100 Mikael Granlund. Jaký krásny peč. René, neviem, či si tu, ale keby toto bol McLean, tak ideme na dovolenku opäť do Atlantic City. A opäť by sme skončili tak, jak sme skončili jak sme skončili vtedy, ale čože, kamaríde. To bude tá tech karta. No poď, 53. Na tech karte je... Wow, aj s dresom, minule sme nemali. Za Tampu, no pozri. Tampa, Dylan Duke. Alebo Duke. Minule sme mali len to čisto akýby taký pliešok, lebo to je číslo jeho dresu. Ale tuto máš aj jerseynu v limite 199. Dúfam, že to je auto. A už som videl znak, asi aj vy, tak poďme. Číslo 43, podpísaná Carter Mazur, New Gross. A ešte pekné s číslom, podpísané s číslom. No poďme na to. Verím tam, že bude nejaká strašná raketa. Na čo by sme tu robili? Na prvé už vidíme, že je to pre Petra a Zen Parek. Ty vole! Jeden z top nováčikov a jeho peč v limite 89. Krásna karta. Tak tento box si dopadol jednoznačne najlepšie z tých našich troch. Pareka si jak tak trošku zbieram, lebo nie je tak prehypovaný a drahý ako Schaefer, Demidov a tak. Preto mám aj Calgary sem tam niekde. O tom sme sa bavili, že tieto karty Masters majú aj nielen jerseyny, ale aj peče. A máme tu top rookie v limite 89.